No, v podstate toto knihkupectvo má dlhú tradíciu a to z toho dôvodu, že predtým, než som ho prebrala ja, tak fungovalo len pod, zvyčajným názvom knihkupectvo. Viedla ho dlhé roky Zuzka Krygerová. A dokonca jej mama kedysi robila, knihkupkyňu, čiže u nich sa to tak celkom, dedilo z generácie na generáciu. A keď Zuzka sa rozhodla, že, chce už ísť do dôchodku a že si chce oddychnúť od tejto práce a od ľudí a od všetkého. A nemala komu vlastne to knihkupectvo prenechať, pretože, mala odcestované deti a hľadala niekoho, kto by teda, ten jej odkaz ako keby v humennom niesol ďalej. My sme sa poznali dlho, lebo ja som chodievala do toho jej knihkupectva a nakupovala som u nej knihy. Zhodou okolností som bola akurát na materskej, dovolenke a ona ma oslovila, že či teda by som to knihkupectvo neprevzala ja. A po, krátkej úvahe som súhlasila, ale mala som pocit, že knihkupectvo sa nemôže volať len knihkupectvo a že je potrebné, tomu dať aj nejaký koncept. A tak, sme hľadali názov, ktorý by, možno vystihoval aj to, čo chceme ďalej, ako keby, možno tú atmosféru a tú dušu, ktorú chceme tomu knihkupectvu dať. A tak sme sa rozhodli, že bude skvelé, ak knihkupectvo pomenujeme Knihkupectvo na Korze. Vychádza to alebo je to inšpirované z známej novely, ktorú napísal Ladislav Grossman. Je to, humenský rodák. A napísal teda najprv poviedku, z tej poviedky vznikol scenár a zo scenára teda vznikol náš Oscarový film Obchod na Korze. A keďže, my sme obchod na Korze a naozaj, sa knihkupectvo nachádza na, pešej zóne, na hlavnej ulici, tak sme si povedali, že spojíme, aj tú lokalitu, ale zároveň aj to posolstvo, ktoré Ladislav Grossman do tej knihy vložil, a takto v tom názve, novom názve knihkupectva. Takže preto sa voláme Knihkupectvo na Korze, lebo sme sa inšpirovali novelou Ladislava Grossmana. Ja som počul, že vy tam robíte aj rôzne také, aktivity alebo také štipendia pre mladých, Mhm. že čo to vlastne je, ako to funguje? No, ja mám takú teóriu, alebo razím taký názor, že, knihkupectvo by nemalo byť len miestom, kde sa predávajú knihy, ale že, by to malo žiť, komunitou, čiže malo by to vytvárať také úzke, vzťahy s tými čitateľmi a malo by to ako keby motivovať, ľudí viac čítať a hlavne teda mladých ľudí čítať. A jedného dňa skrsol taký nápad, pri behaní. Behala som si popri Laborci, popri tej našej rieke a, rozmýšľala som nad tým, že keby ja som bola mladý človek, čo by som chcela zažiť alebo čoho by som sa chcela zúčastniť a že by bolo skvelé, keby v mojom veku, keď ja som bola mladá, prišiel niekto, s možnosťou získať knižné štipendium. Čiže v momente, keď ja nemám, peniaze na knihy, že by mi niekto knihy dal len tak zadarmo. A, tento nápad ma inšpiroval k tomu, aby som pred 7 rokmi teda založila knižné štipendium. Je to taký projekt, ktorý, každý rok má teda nových štipendistov. Každý rok vyberieme, 10 žiakov, vo veku od 7 do 15 rokov, čiže je to vlastne základná škola, ktorí, chcú čítať. Dostanú od nás, každý mesiac zadarmo knihu podľa vlastného výberu, to znamená akúkoľvek, môže to byť encyklopédia, môže to byť beletria, čokoľvek. A, vlastne jedinou podmienkou je, aby potom po prečítaní tej knihy, nám na ňu napísali recenziu. Čiže, je to taký, projekt, ktorý vlastne vyžaduje akúsi interakciu, čiže, dostanú tú knižku zadarmo, môžu si čítať, môžu si vybrať naozaj čokoľvek, čo sa im páči, ale musia nám za to napísať, krátku recenziu, aby možno takýmto spôsobom inšpirovali k čítaniu aj tých svojich rovesníkov. No a funguje nám to teraz už, 7. rok. A tento rok sme teda, do štipendia alebo do možnosti recenzovania pridali aj, možnosť videorecenzií, čiže už to nie sú len krátke recenzie, ktoré zverejňujeme na našej webovej stránke, ale, už sú to teda aj krátke videorecenzie, ktoré, tie deti nakrúcajú. Takže je to fajn, aj kvôli tomu, že musia rozmýšľať nad prečítaným, musia rozmýšľať nad tým, ako by tú knihu opísali niekomu, kto by mohol mať o ňu záujem, alebo kto by mohol byť jej potenciálnym, ďalším čitateľom. A zároveň sa, vlastne, si zlepšujú svoje zručnosti, či už, písateľské zručnosti a teraz, tento rok konkrétne aj zručnosti, nahrávania videí. Momentálne máme teda
v knižnom štipendiu detí z 1. stupňa, čiže sú to naozaj malé decká, ktoré sa učia robiť videorecenzie a je to veľmi pekné a veľmi milé sú všetky tie ich odporúčania. Ja by som teraz prešiel akoby k tej našej hlavnej téme tohto dielu, Mhm, alebo ako to nazvať, že mhm. čo vlastne robí knihu nečitateľnou. Takže či ste už niekedy aj vy rozmýšľali nad týmto a že aké sú tie vaše kritéria nečitateľnosti? Keď som sa dozvedela, že témou toho vášho dnešného podcastu bude nečitateľné knihy, tak som nad tým začala viac rozmýšľať a skúsila som sa na to pozrieť možno trošku z inej stránky. A ja si pamätám, lebo ja som taký zvláštny čitateľ, keď som bola dieťa, tak som veľa nečítala. A začala som čítať až na konci základnej školy a potom už to so mnou išlo teda, dobre, ako s čitateľkou. Ale, nečítala som preto, lebo som mala takú malú čitateľskú traumu. Keď nás, učiteľka na základnej škole, donútila prečítať si Čenkovej deti od Fraňa Kráľa a je tam jedna časť, keď jednoducho rodičia musia predať svoje dieťa preto, aby získali peniaze a mohli uživiť, tie svoje ostatné deti. A ja som bola zhrozená z toho, že ma učiteľka núti čítať takýto typ príbehu. Nechápala som to, nerozumela som ani tej situácii, ani tomu, že je niekto schopný predať svoje dieťa. A mala som taký čitateľský blok a nečítala som, povinnú literatúru, že vôbec. A potom som, neskôr, keď som teda dospela, som došla do momentu, kedy som si povedala, že, už teraz tomu tak trošku začínam rozumieť. Rozumiem aj tým slovenským klasikom, aj vlastne slovenskému realizmu a tým obdobiam, z ktorých teda knihy som nečítala práve preto, že som im nerozumela. Ten štýl alebo jazyk toho písania bol pre mňa uh, nezáživný, čiže ako keby som bola v nejakom momente svojho života, kedy som nedokázala tieto príbehy čítať, ale ako keby musel prejsť čas a ja som musela ako čitateľ dospieť, musela som si prejsť kopou iných príbehov a iných žánrov, kým som bola pripravená aj na tento typ literatúry. Čiže pre mňa nečitateľné knihy môže znamenať aj to, že v istom momente svojho života nie sme ešte na niektoré príbehy pripravení a nie sme schopní ich čítať a môže to byť aj kvôli tomu, akú tému prinášajú, pretože jej nerozumieme. Môže to byť aj kvôli tomu, akým jazykom sú písané. To môže súvisieť aj s tým, že keď sa rozprávame o klasickej slovenskej literatúre, tak tá používa taký ten iný typ jazyka, častokrát až archaického možno. A pre dnešného čitateľa, ktorý možno potrebuje, aby to bolo intenzívnejšie, aby tam bolo viac dialógov a menej opisov, tak jednoducho tento typ písania nie je čitateľný a tiež musí ako keby ten čitateľ prejsť takou fázou, kedy je na tento typ príbehu pripravený. Čiže nečitateľné knihy môžu byť aj knihy, ktoré aktuálne v našom možno nejakom duševnom rozpoložení alebo v stave, v akom sa nachádzame so všetkými tými našimi skúsenostiami, ktoré aktuálne máme, ešte nám nedokážu nič povedať, ale to neznamená, že si k nim nenájdeme cestu neskôr. Mhm, mhm. No, takto my sme sa nad tým nezamýšľali, že vlastne že dočasne nečitateľné knihy, ktoré nás vlastne Mhm. čakajú iba. Áno. Mhm. A potom, čo sa týka kníh, o ktorých si myslím, že ich čas asi nikdy nepríde, tak, tie sa týkajú hlavne alebo tie pochádzajú hlavne zo žánru romantiky, lebo ja nie som čitateľ, ktorý vyhľadáva, romantické knihy, alebo mám pocit, že, sú to dookola, opakované príbehy alebo, nejaké, možno, dejové línie, ktoré už poznám, ktoré už som veľakrát čítala, videla vo filmoch alebo v seriáloch a ako keby, mi ten žáner nič nové neprináša a, nie som ani v stave, že by som bola nejako nešťastná vo vzťahu, takže nepotrebujem čítať o iných vzťahoch. Takže toto je pre mňa, žáner, ktorý úplne že nie u mňa uspel, ale to tiež asi závisí s tým, závisí od toho, aký typ človeka som, že,
že možno tie vzťahové veci, také tie romantické vzťahové veci mňa až tak neberú a že mám radšej dobrodružné príbehy alebo príbehy, ktoré, ma nutia premýšľať, ktoré ma nutia možno sa pozrieť, na seba, inými očami a hľadám skôr čitateľské výzvy a nie úplne literatúru na taký bežný oddych. A že či teda, keď už sme sa k tomu dostali, takže či ešte vnímate v tých iných oblastiach nejakú tú takú pinu, alebo ako to povedať, že nielen v tom Asi nedočítaní, ale že Asi nie. Ja čítam, možno aj literatúru, po ktorej mhm, by som, v prvom momente nesiahla a to z toho dôvodu, že, chodievam moderovať, rôzne besedy a práve kvôli tomu, že sa chcem vždy zodpovedne na tú besedu pripraviť, tak, čítam aj knihu, po ktorej by som ja sama nesiahla, ale je to moja práca, takže samozrejme si to prečítam. A, nevadí mi to, pretože, rozumiem, že každá kniha, aj keď mne sa aktuálne nepáči, neznamená, že nezmení život niekomu inému. Že ja ako čitateľ, možno nie som tá cieľová skupina, ale, existuje 1000 iných ľudí, ktorí práve tento typ príbehu potrebujú počuť alebo čítať, aby sa zamysleli nad svojim životom alebo aby sa niekam, v živote posunuli. Takže žiadnu knihu ako keby ja úplne nezatracujem, alebo nezatracujem význam toho, že tá kniha vznikla, len tým, že mám málo času, tak vždy sa snažím, si hľadať a čítať hlavne tie knihy, ktoré viem, že mne niečo do života dajú. Ale hovorím, čítam aj knižky, po ktorých by som teda ja nesiahla a čítam ich, pretože, chcem byť zodpovedne pripravená na, prácu, ktorú robím a na besedy, na ktoré sa pripravujem.